drop it. Čaute, zdravím vás Hunter pri ďalšej sérii z hry Minecraft. Minulá séria sa nám vymazal svet, lebo musel som preinštalovať Minecraft a zabudol som z Minecraftu vybrať svet. Tak som si založil nový a mal som také šťastie, že som sa správil pri dedinke a našiel som aj dungeon a tam bol spawner. Tak som sa rozhodol trocha si to pozbierať tu na dookola. Narobil som si aj drevo a bol tu u mňa kamarát. Tak sme spolu vyčistili túto trávu, čo tu bola. Nejaká taká, ako je tam. A teraz máme toľko semiačok. Toto som zobral z dedinky a narobil som si aj troška dreva. V tomto dieli si postavíme domček, len si to troška zarovnáme. Tak ja musím zobrať hlinu. A ideme to zarovnať. O, to bol lak. Tak. Ježišmária, čo dostávam? To zväčšíme ešte. Vyplniť. Došla nám hlina. Tak, ideme si po drevo. Ináč, ak vás zaujímalo, kde som dal žito, tak som si z neho spravil chleby. No, Minecraft zase mojak, zase dobre nedávajú skiny. Takže zase nemáme skin. Ja ho skúsim nahodiť a dám si nejaký inší, tentokrát neviem, už iba vojak. Mám 5 diamantov, čo bol v dungeone, aj zlaté jablko. A máme efficiency 4 a aqua efficiency 1. Zoberme si drevo. Tak. To by bolo stačiť. Trocha si spracujeme. OK. A začneme stavať. To začneme v tom rohu, kde máme dom. Tak to bude. Výšky 4 si to dáme. Tak sa urobíme si ho. Tu si dáme, pokračujeme. Časti nedám, dobre. Mám to. Tak, si to vkopiem. Zabudol dať jednom taký dlhý. To nás neskôršie postavíme schody. Môžeme v ďalšom dieli. Tak. Zbúram. 4.
hotový. Tak. Búram. Jo. To bude veľký dom. Tam bude ľudí. Jak nám to nevychádza? To bude to nízko. Čím by sme si to nahradili? Zatiaľ drevom. Môžu pokračovať. OK, to bude dom. Dobre, takže ja to asi stopnem. To je dnešný diel všetko. Ja do konca ďalšieho dielu dostávam. Uvidíte aj nejaké prekvapenie, čo tu postavím. A majte sa. Čaute. Precious.